A dál samozřejmě sledujeme i dění na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. Ten pátý den budou moci diváci vidět třeba český soutěžní snímek Světýlka. Snímek Beaty Parkanové sleduje rozpad rodiny dětskou optikou. V domě České televize na Divadelním náměstí pak představí Jiří Havelka svůj nový film Zahradníkův rok s Oldřichem Kaiserem v hlavní roli. No a na čaji o třetí v domě České televize pak bude beseda s tvůrci filmu Vlny. A právě o něm teď bude mluvit i kolegyně Jolka Krásná se svým hostem. Jolko, zdravím tě, dobré ráno, tak jak na tebe zapůsobily Vlny? Přeji vám dobré ráno z Karlových Varů, tady z toho našeho českotelevizního studia před velkým sálem hotelu Thermal. No, co se týče, řekněme, světové premiéry filmu Vlny, tak kromě toho, že diváci byli nadšení, tak já bych ten snímek označila za nejlepší rozhlasový film všech dob. Ta světová premiéra tady ve velkém sále byla opravdu za po skončení filmu za frenetického potlesku, použiji to slovo. Slzy v očích měli jak tvůrci, tak diváci. No ale o silnější emoce nebo o tu vzpomínku na ty emoce se teď s námi podělí herečka Taťána Pauhofová. Dobrý den vám přeji. Boskávám, dobrý. Táňo, vy jste velká hvězda, filmová současnosti, máte za sebou opravdu nespočet filmových premiér. Kam řadíte tu včerejší? Ta včerejší premiéra patří určitě k absolutním vrcholům. Samozřejmě všetci tvorcovia se vždy modlí a prajú si, aby film byl u divákov prijatý. Ale to, čo sme zažili, bolo naozaj elektrizujúce, bolo to veľmi dojemné a krásne. A vidieť náš film ešte vlastne v hotelu Thermal a zdieľať ten zážitok, tak je to neskutočné. Ja som našla, že než ste sa stala herečkou, že ste pracovala v rozhlase, je to pravda? No pracovala, to ja som mala 8 rokov, takže... Je tak, ja myslela, že ste tam bola třeba niekde na brigáde. Nie, vôbec. Ja som vlastne takto úplne začínala, že ja som začínala v detskej rozhlasovej dramatickej družine a ako jedna z mojich voľnočasových aktivít, takže vlastne áno, môj prvý kontakt s touto profesiou išiel cez rozhlas, to som si ani neuvedomila. Ve filmu Vlny hrajete redaktorku Věru Šťovíčkovou, tedy redaktorku rozhlasové redakce Mezinárodního života Československého rozhlasu. Jak byste se seznamovala s jejími osudy, s jejími příběhy? Protože ona na paměti národa vlastně taky vyprávěla, dala tam vzpomínku. Tak jak jejími všemi cestami byste se o ní dozvídala? Je mi veľmi ľúto, že musím priznať, že vlastne ja som vôbec sa o tejto významnej redaktorke a žene dozvedela až vďaka scenáru Jirku Mádla, pretože som o nej predtým nevedela. Vedela som, že existuje redakce, alebo existovala redakce Mezinárodního života, ale konkrétne s touto vzácnou dámou som sa vlastne začala zoznamovať až potom, čo mi Jirka túto dôveru dal. A samozrejme, že vďaka Bohu za všetky archívy, za všetky materiály, kde sa človek môže dozvedieť čo najviac, ale úprimne pre mňa úplne najkľúčovejšie bolo práve to, že Jirka sa mal možnosť s ňou stretnúť a rozprávať. A tým, že Jirka je veľmi vnímavý človek, dokázal mi zdeliť to, čo z nej ako keby vyžarovala tú esenciu danej dámy, a tá bola pre mňa vlastne vo veľa momentoch kľúčová. Ona tam má vlastně v tom filmu takový jaksi milostný poměr a mě Jiří Mádl říkal, že mu to paní Šťovíčková dovolila, schválila, že ano, to nebylo podle skutečné události. Ano, je to tak, ona naozaj podle toho, čo Jirka vravel, tak predpokladám, že podle toho, aká to byla dáma, tak s nikým z té redakcie by si nič nezačala. Už len samotný fakt, vieme, čo to znamená dnes obstáť ako žena v mužskom, čisto mužskom kolektíve, tak to myslím, že v tých 60. rokoch to musela byť ešte úplne iná liga a náročnosť. Takže ona si musela tam naozaj držať veľmi silnú pozíciu, nezávislú, aby tam bola za svoju prácu a za svoju osobnosť a nie za objekt čohokoľvek. Čo všetka česť, že sa jej podarilo, ale áno, samozrejme v našom príbehu ideme aj do trošku ako keby takých osobnejších a iných vecí, ale schválené, takže je to v poriadku. Vedoucím té redakce Mezinárodního života byl Milan Weiner. Pamětníci vzpomínají, že to byl člověk opravdu s přirozeným respektem. Tohle se Stanislavu Majerovi naprosto podařilo, že tu osobnost taky vyjádřil takovou, jaká byla. Absolutně, absolutně, ale já si myslím, že
už len samotný fakt, že veľa z tých redaktorov sa vracalo, ktorí robili v zahraničí, sa vracalo práve kvôli nemu späť do Prahy, do Československého rozhlasu, do tej redakcie, pretože on bol naozaj tak významná osobnosť a bol v podstate on bol absolútna elita tej doby. Už len samotný fakt, že mladí študenti si lepili jeho plagáty, tak hovorí o tom, že predstavoval pre nich naozaj aj bol symbolom toho, za čo bojovali aj oni. A tým, že si prežil vlastne koncentrák a mal za sebou veľmi ťažké veci, bol to nezlomný človek. A tým pádom dokázal byť ešte aj ako osobnosť na čele. Myslím si, že nie úplne vždy iba jednoduchých osobností a dokázal vytvoriť spoločnú víziu, ktorú vlastne môžeme v našom filme vidieť. Byl na place nejakým spôsobom zřetelný respekt tomu tématu, ktoré natáčíte? Absolútne. Bola to kombinácia rešpektu a toho, že vlastne si každý z nás uvedomoval, že to nie je... Nie je to iba nejaká, že sme si uleteli fantázíne na nejakom príbehu, čo by tiež bolo v poriadku, ale tá zodpovednosť za to, že sme súčasťou v rámci príbehu nejakých historických udalostí a stvárňujeme skutočné postavy, tak to bolo veľmi dôležité a zároveň samotný Jirka Mádl tak veľmi žil tou témou, tak veľmi žil vo viere v ten film a mal neuveriteľnú energiu a entuziasmus, ktorý vlastne dokázal absolútne zdeliť a strhnúť nás všetkých, že mám pocit, že sme naozaj všetci, ale to vrátane štábu, ťahali za jeden provaz. V jakém prostředí jste natáčeli? Měli jste jaksi vystavené to retro studio, nebo jste se pohybovali i v rozhlase? Ano, samozřejmě, že bylo veľa exteriérových dobových měst, ale samotnou tu redakci, tak ta byla postavena v ateliéri. Jak se vám líbilo to prostředí, dobové oblečení, dobové účesy? Tak mě je to prvýkrát, čo jsem mala tu možnost ísť konkrétně do této doby, ale já to zbožňujem a hlavne, keď to má takýto presah, že je to film, ktorý okrem toho, že podľa mňa má veľmi silný príbeh, tak má absolútne zmysel vidieť. Tak ja to mám strašne rada, vlastne si to užívam. Na tomto filme všetky zložky od kostýmov, masiek, architekti, naozaj všetky zložky boli skvelé, profesionálne, takže my sme sa nám stačilo v tom prostredí a v tom celom žiť, fungovať, nemuseli sme nič dorábať a to je skvelé. Ja bych řekla, že tam je jedna taková umělecká licence, že si umím predstaviť, že v tých 60. letech sa v tej redakci kouřilo, pretože ja, když som prišla do rozhlasu, tak sa tam ešte v 90. letech všude kouřilo. A tohle je licence, že tam ty cigarety vlastne... Mne je to veľmi sympatické, to bolo Jirkovo rozhodnutí, že prosto, ale to neznamená, že tam nie sú, nie sú popelníky a prosto akurát naozaj to nebolo pre ten príbeh dôležité, aby sme tie postavy videli v okamihu, kde kouří, ale vidíme ich pred, po, to je jedno, ale nejakým spôsobom sa na toto neupozorňuje. Ale je pravda, že keby sme tam prišli, tak možno by sme sa cez ten dým ani nevideli. Tak to bolo ešte v 90. letech, to si práve pamatuji. V tom filmu sa jaksi použila pri natáčení taková pozoruhodná metoda spojení tých archivních materiálů s hereckou akcí. Ja sa na to budu ešte Jiřího Mádla ptát, ale pro vás to znamenalo co? Natáčeli jste, já nevím, na nějakém zeleném pozadí nebo tak něco, nebo jak se tohleto, jak se v té vaší práci promítlo? Rozumiem. Nenatáčali sme na zelenom pozadí. Paradoxne Jirkovi sa to podarilo prosto úplne zázračne s jeho tímom, ktorý na tieto veci kombinoval a dával dohromady a v postprodukcii. Tak jemu sa podarilo natočiť vlastne priamo dobové nejaké teda priamo časti s nami, ktoré boli zasadené do tých dobových archívnych a že my sami sme sa chvíľami až strácali, že ktoré z toho sme natočili a ktoré z toho je archív. Je to nádherne dané dohromady. Martin Žiaran, kameraman, urobil tiež úžasnú prácu, že tá kamera je magická. Takže ja si myslím, že aj z tohto pohľadu budú mať diváci ohromný zážitok.
Do jaké míry, když člověk točí takovéhle téma, byť už jste točila tyhle ty silné věci, třeba v Hořícím keři a podobně, do jaké míry to ovlivní i vaše nějaké uvažování o tom, jak bych se zachovala v takové chvíli já, do jaké míry člověk si jako sám u sebe jak si uvažuje o své vlastní statečnosti, přijde to, když o té postavě přemýšlíte? Absolutně. Pri naší práci vlastně my se nevyhneme i s tím způsobem konfrontací, tím, že vlastně potrebujeme do seba prijať tú postavu, vedieť ju obhájiť a odovzdať, tak človek samozrejme, že každé jedno konanie prechádza tým filtrom, čo by som, ako to cítim. Samozrejme, v takýchto situáciách, ktoré sú hraničné, veľakrát my sami reálne netušíme, ako by sme sa zachovali, môžeme tak dúfať a mať o sebe nejakú predstavu, že áno, aj ja by som bol veľký hrdina, ale povedzme si na rovinu, človek sa dokáže veľmi prekvapiť. Nevždy iba pozitívne. Ale ovplyvňuje ma to veľmi už len tým, že nad tým vlastne človek stále uvažuje a nehovoriac o tom, že len uvažuje, ale situácia, ktorá je u nás na Slovensku, hlavne aj čo sa týka napríklad, čo má absolútnu spojitosť, bohužiaľ, s našim filmom, čo sa týka slobodných médií, čo sa týka nezávislosti, slobody novinárov, slobody slova, tak vlastne už sme v situácii, kedy aspoň zatiaľ malé rozhodnutia človek musí urobiť, akým spôsobom sa zachovať a či o tom hovoriť, alebo nejakým spôsobom konformne mlčať. Ještě jeden film, vlastně taky má velmi silné téma a taky vlastně už mi tvůrci říkali, že je zajímá, jak bude přijatý na Slovensku, protože ve Varech je v hlavní soutěži film Ema a Smrtihlav, tam vy máte malou roli, opravdu znovu silné téma, 40. léta minulého století, doba, kdy slovenský stát staví svou identitu na nenávisti proti menšinám. Byť tam máte tu malou roli, tak i tohle zase znovu silné téma, jak vlastně s vámi rezonovalo? Velmi silno a zase, ale já to považuji ako herečka za obrovské šťastie mať možnosť byť vo filmoch, ktoré sú pre mňa osobne dôležité a že prinášajú nejakú tému, ktorá má presah. A bohužiaľ, to je práve na tomto veľmi smutné, že obidva tieto filmy sú dnes pre nás veľmi, veľmi dôležité a asi sme sa ešte úplne nevysporiadali alebo nedokázali zreflektovať minulosť. Takže je dobré, a ja dúfam, že príde čo najviac ľudí, aby sme to aspoň cez veľmi silný príbeh skúsili ako keby nacítiť, pretože ja osobne si myslím, že sú niektoré chyby a niektoré veci, ktoré už opakovať naozaj nemusíme. Už sa ukázalo, kam to vedie, nepotrebujeme vstúpiť do tej istej rieky dvakrát, skúsme to inak, ale skúsme to lepšie. A přesně proto zveme diváky jednak na film Ema a Smrtihlav, ten bude v českých kinech od října, a jednak na film Vlny, který vstupuje do českých kin 15. srpna. V obou filmech uvidíte Táňu Pauhofovou, velmi pěkně vám děkuji za rozhovor, ať se vám dál daří, šťastnou cestu zpátky domů. Naschledanou. Děkujem, naschledanou.